Čaute, tu je Baker a vítajte pri ďalšom videu. Tentokrát to není let's play, tentokrát je to tutoriál na to, ako si urobiť damage indikátor ako plán B. Čiže viete, akého majú ho vlastne pod fázou, fáza 1. A je to Skyrim téma na damage indikátore. Nie všetci, ale väčšina z vás by to chcela mať taký damage indikátor, len nevedia, ak si to majú stiahnuť, ako si to majú dať do Minecraftu. A tak. Takže my si teraz ukážeme, ako to treba urobiť. Takže napíšeme si do Google Valera STK a dáme si Valera STK profile. Klikneme na to, dáme, že post, tuto, a pôjdeme nižšie, až dokedy nenájdeme toto prvé. Vlastne toto už není dobré, toto už sa vymazalo. Akurát, že toto je už lepšie. Toto by ste si mali stiahnuť, toto v strede. Takže tak. Takže musíte stiahnuť toto v strede. Stiahnete si to a dávam to, že nie. Tým pádom si musíte dať to, čo je hore. Takže, ako vidím, vymazali aj to, takže toto. Dajte si to úplne najvyššie, stiahne sa vám Skyrim téma. Ja už tam mám 2 v zátvorke, keďže ja už som si to vlastne stiahol a aj ešte raz, znovu neviem ani kvôli čomu, si to nepamätám. A dáme si percento updata percento. Dáme si custom DI skins, čo nájdete v .minecraft, otvoríme túto Skyrim tému a nájdeme si tam teda ten priečinok, vlastne je tam len jediný a dáme si ho sem. Samozrejme potrebujeme mať predtým ešte nainštalovaný damage indikátor, takže si napíšeme damage, bože, ja popíšem. Dáme si len damage indikátor, nie damage indikátor skins, neviem prečo sa mi to tam hodilo. A dáme si buď z Minecraft 6 alebo z Minecraft 4. Stiahneme si to a s Forgeom, to už samozrejme viete, pošlem tiež na to link. A potom si to nainštalujeme a môžeme začať hrať. Takže ja vám teraz ukážem ukážku. OK, takže sme späť. Prepáčte za tieto lagy, ale natáčam to s Camtasiou, to ste si mohli všimnúť. A preto sa mi to vlastne laguje, lebo Camtasia, neviem prečo sa mi začala dosť lagovať, keď vlastne natáčam, tak neviem. Ale teda je lepšie, keď máte Bandicam, ale teraz som to chcel natočiť s Camtaskou, aby to bolo také lepšie upravovateľné, keďže viete, že mne sa najlepšie upravuje v Camtasii a nechce sa mi upravovať v Adobe Premiere Pro alebo v Sony Vegas. Takže ukážeme si to, spavníme si tu creepera a ako vidíte, má tu ten Maravanov skin. Keď do neho hitneme, začervená sa a keď sa dohýluje, tak sa nedohýluje, keďže je to creeper. Takže keby ste niečo chceli, stlačíte bodku alias dvojbodku, čo je nad ňou a môžete si tu všetko nastaviť. A vlastne musíte kliknúť na select skin a už tu máte Valera STK Skyrim. Keď ste napríklad clean, tak máte tam zase toto, aj keď dáte wow like, aj minimal, takže musíte za Skyrim. A už sa to dá aj nastaviť, takže môžete to dať aj sem, ale to je také trošku nezmyselné, ale nevadí. Takže my si to dáme sem a rozlúčime sa asi. Takže pokiaľ by ste chceli ďalšie nejaké takéto tutoriály, tak si nekľudne sa žiadajte a ja zabijem tohto creepera, pokiaľ nie. Nerobím si prdel. Dobre, nezabijem. A vidíme sa pri ďalšom videu a šus!